Vítam vás pri prvom dieli videoseriálu Chcem začať filmovať. Celý názov projektu je odvodený od hmoty FIMO, ktorá je vlastne taká, dá sa povedať, u nás najpopulárnejšia. Ten názov ale označuje v podstate všetky hmoty a v bežnej komunikácii a pri stretnutiach so známymi a inými tvorilkami filmovať označujeme aj ako tvorenie napríklad s hmotou prémo, či kato, či inou. Ale čo je vlastne to filmovanie? Filmovanie alebo polymérovanie je práca s polymérovou hmotou, ktorá je vlastne modelovacou hmotou, ktorou môžete pracovať do momentu, až kým nebudete dávať piec do elektrickej alebo teplovzdušnej rúry. To znamená, že je to hmota tvarovateľná, modelovateľná, veľmi poddajná, mäkká, farbiteľná, textúra, proste je s ňou obrovské množstvo techník, ktoré s ňou môžete robiť a môžete s ňou robiť dovtedy, dokým ju nedáte do tej rúry. To znamená, že má veľmi pestré možnosti využitia. Môžete s ňou urobiť techniky na výrobu šperkov, výrobu rôznych dekorácií, rôznych ozdôb. Ja napríklad tu mám ukážku veľkonočné vajíčko alebo rôzne šperky, to si ukážeme neskôr. Ale aby som sa vrátila k tým základom. Poznáme také základné polymerové hmoty, a to je napríklad prémo, FIMO, kato, ďalej ešte poznáme napríklad cernit a pardo. Všetky tie hmoty majú určité vlastnosti, ktoré niekomu viac vyhovujú, niekomu menej. Väčšinou každý skúša viaceré tie značky a časom si nájde nejakú svoju obľúbenú. Čiže ťažké vám povedať, napríklad robte s touto hmotou, pretože naozaj každý má inú tú hmotu obľúbenú. Kato hmota je taká pevnejšia, tá väčšinou s tou sa nezačína na začiatku, ale skôr začínajú ľudia s FIMom a s prémom. Prémo je pomerne poddajné, takže tam je veľmi obľúbené napríklad aj u detí. FIMO, takisto tie mäkšie varianty sú poddajnejšie, potom už ten professional, ktorý teraz vznikol, je trošku pevnejší. To znamená, že hmotu a značku si vyberete časom sami. Musíte začať pri nejakej, to znamená, že vyskúšajte nejakú značku, vidíte, či sa vám s tým dobre pracuje. Niektoré hmoty viac farbia, niektoré sú naopak príliš mäkké, niektoré sa dobre leštia a tak ďalej. To už sú také veci, ktoré zachádzam moc do budúcna. To znamená, že v prvom rade, aby ste mohli začať toto robiť, budete potrebovať polymerovú hmotu, vami zvolenej značky a budete potrebovať nejaké úplne základné vybavenie, ktorému sa budeme venovať v ďalšej časti. Ale v tejto časti si ešte spomenieme jednu takú veľmi dôležitú vec, ktorú niektorí poznáte ako tekutá polymerová hmota. Toto konkrétne je tekuté prémo. Existuje varianta ku FIMu, FIMO-likvid, ku katu, kato-likvid. Sú to polymerové hmoty v tekutom stave. Je to ako keby taká hustá tekutina, ktorá je väčšinou bielej farby, po vypečení väčšinou spriehľadnie. Niektoré značky spriehľadnejú viac, niektoré menej. Na čo slúži? Veľakrát sa na to pýtate vlastne, že na čo táto hmota vlastne je. Slúži na ako napríklad transferové médium, to znamená, že pomocou týchto tekutých polymerových hmôt sa prenášajú obrázky. Takisto slúžia na zalievanie obrázkov a potom spriehľadenie. Vravím, na to nie sú vhodné úplne všetky značky, lebo niektoré spriehľadnia dokonale, niektoré nie. Ďalej sú veľmi dôležité, vhodné na napríklad spájanie jednej upečenej a neupečenej časti. Áno, to znamená, že ide piecť hmotu znovu. To je takéto základné. To znamená, že hmotu, keď dám upiecť, napríklad takúto brošňu by som dala upiecť a chcela by som ešte k nej niečo pridať. Napríklad tento cuplík by som tu nemala, chcela by som ho tam až potom pridať. Dala by som na to miesto toho tekutého likvidu, to znamená tú tekutej polymerovej hmoty. Na to by som pripevnila tú surovú hmotu a dala by som to tak upiecť. To znamená, že funguje ako nejaké lepidlo medzi polymerovou hmotou. Používa sa takisto aj keď sa vlepujú do kovových komponentov, ale tam už skôr odporúčam lepidlo. Takže má to takú funkciu aj lepidla, aj nejakého takého transferového média. Môže sa farbiť. To je taký ten základ, aby ste vedeli, že aj takáto hmota existuje. Čo je dôležité, čo sa týka hmoty, tak
Polymerová hmota, ako som spomínala, sa peče v rúre. To znamená, každá táto značka má svoju teplotu, ktorou musíte dodržať pri pečení. Napríklad Premo má 130, Fimo má 110, Kato 150. Budem pracovať ďalej iba s týmito dvoma, aby sme nemali príliš veľa príkladov. Na každom tom balení vždy zo zadu máte uvedenú teplotu pečenia a takisto aj dobu pečenia. Táto doba pečenia tuto napríklad pri Preme je 15 až 30 minút. Je to pre výrobky také klasické hrúbky zhruba 5-6 mm. Ak by ste robili niečo veľmi hrubé, napríklad centimetr a viac, tak radšej pečte aspoň pol hodinu, aby to bolo dobre vypečené. Príznakom toho, že vec není dobre dopečená, čoho sa môžete napríklad báť, že dobre som to upiekla, nedobre som to upiekla, je to, že napríklad tie veci sú krehké. To znamená, že ich vyberete, sú vypečené, ale sú proste krehké. To znamená, že sa vám napríklad odlomí kúsok, alebo keď vrtáte, sa vám rozsýpa, to je nedopečené. Ale ak dodržíte tú teplotu pečenia a tú dĺžku, tak sa vám nemá čo stať. To znamená, že keď si kúpim takéto balenie, zistím si tam tú teplotu, dobu, môžem z tej hmoty hneď priamo niečo, môžem si ju otvoriť, ona nezaschne na vzduchu. Ale čo sa týka skladovania, aj keď tomu sa budem venovať viac neskôr, tak odporúčam niečo takéto ako zipsáčok, do ktorého keď ju rozbalíte, si ju tam vložíte. Nejde ani o to, že aby bola mimo vzduchu, ale aby na ňu sa nenaprášilo. Ona keď je odbalená, tak perfektne chytá a nasáva všetok prach z okolia. Takže si ju vždycky pekne odbalenú tam vložím a aj vidím, akú farbu tam mám a tak. Takže je to fajn na také skladovanie čisté. Takisto niektoré značky sa trošku, síce nestrácajú úplne elasticitu a tú mäkkosť, ale sa stáva, že trošku ako keby tú elasticitu stratia. To znamená, že sú trošku menej mäkšie a sú také viac tuhé a viac sa rozsypajú a musia sa trošku dlhšie spracovávať. Preto odporúčam takto to vždy skladovať a sa vám nič nestane. To znamená, že hneď keby som si ju rozbalila, môžem si s nej vygulať guličky, do ktorých môžem napríklad nejakou paličkou alebo špárátkom tenkým urobiť dierky dve, dať vypiecť a mám vlastne dve korálky. To je úplne niečo najzákladnejšie, čo by sa dalo. Bez nejakých iných podpomôcok. Keď je človek začiatočník, tak samozrejme nemôže mať hneď v úvode veľké množstvo pomôcok, čo je úplne logické a nevie, či chce do toho investovať. Ale takým základným sú asi nôž. Momentík, ja vám ho hneď ukážem. Tu je nôž polymerový. Dá sa použiť taký kancelársky nožik do vysúvacieho noža na začiatku, aby ste nemuseli používať takéto drahé varianty. To je jedna varianta. Jedna vec, ktorú budeme potrebovať určite, či už budete robiť jednoduché veci alebo zložitejšie. A ďalšia veľmi dobrá vec sú vlhčené obrúsky, detské, ktoré vlastne využívame na utieranie pracovnej plochy, utieranie napríklad akrylového valčeku, kde sa dostávam do ďalšej pomôcky, ktorý dočasne viete nahradiť nejakou úzkou fľašou sklenenou. Väčšinou nie dreveným valčekom, alebo drevený má pory, ktorým môžete vlastne si urobiť textúru do hmoty. Ale takýto akrylový alebo sklenený valček je veľmi, veľmi dobrý, môže byť aj plastový. Ak by ste ho nahradili dočasne nejakou fľaškou, tak pozorne tlačte moc, aby ste sa vlastne ju nepraskli. Tento valček je vyslovene originál na to, ale vravím, je to vec taká základná, ktorú ak sa do toho pustíte, tak určite ju budete chcieť, lebo vlastne je to taký základný nástroj pri práci. Čiže nôž, valček, potom podložka. Táto podložka, ktorú ja napríklad využívam momentálne, je to podložka z plexiskla. Môžete použiť podložku zo skla, ktorá sa dá kúpiť v kuchynských potrebách. Nesmie mať samozrejme žiadnu štruktúru. Môžete si dať kúsok skla odrezať a zabrúsiť hrany a tu použiť. Alebo môžete použiť špeciálnu silikónovú na polymér, ktorá už je trošku drahšia. Alebo klasicky obyčajnú keramickú dláždicu, ktorá nemá pory ani štruktúru, je hladká. A vlastne tá tabula, priamo tá keramická dláždica sa dá dať aj do trúby. Takže v úvode sme si povedali, že čo je hmota. V podstate ešte by som povedala, že je to v podstate taký mix pigmentov a PVC. Je určitými chemickými prísadami spojený dohromady, aby vlastne bol stále tak v takomto stave spracovateľnom, aby to bolo mäkké, poddajné, aby to malo nejakú životnosť.
Hmotu kúpime v rôznych kreatívnych obchodoch, vo výtvarných potrebách, v e-shope. Na internete sú väčšinou lacnejšie než v klasických predajniach, ale dajú sa kúpiť aj výnimočne lacnejšie v meste. Dá sa už kúpiť skoro naozaj všade. Jedna kocka tejto hmoty sa pohybuje od ceny cernitu, ktorý je väčšinou najnižší, okolo 1,7 eur a zhruba až po 2,5 eur, ktoré je napríklad kato, ktoré je trošku drahšie. Čiže to je zhruba k tej cene. Dajú sa potom kúpiť aj sady hmôt, napríklad takáto. Teraz sú už aj rôzne nové, už aj kato hmota má svoje sady, premo hmota má sady. Ja len na ukážku ukážem takúto detskú, ktorá má v sebe napríklad aj návod, hej, má presné rozdelenie tých hmôt, ktoré môžete použiť, ako tých možností je naozaj veľa. Na začiatku väčšinou človek začína, dajme tomu so 4-6 hmotami, s ktorými ide pracovať. Dajú sa teda z hmoty vyrobiť šperky, to znamená, že sme tu mali napríklad brošničky, hej, takéto vajíčko veľkonočné, alebo tu mám napríklad vianočnú gulu so šperkou. Opäť brošňa, náhrdelník, duty napríklad, hej. Potom náušničky, napríklad takéto kvetinky. Proste možností je naozaj veľa. Fantázie sa medzi nekladú, väčšinou treba len začať. Začiatky sú často dlhé a vlastne človek sa tak hľadá v tej hmote, lebo polymerová hmota je médium z môjho pohľadu nekonečné, ponúka obrovské možnosti práce. Každý sa v ňom väčšinou nájde. Môže sa z toho vytvárať dekorácia, kabelka, šperk a čo týka len šperku, tak je tam strašne veľa možností. To znamená, že v skratke sme si povedali, čo je to hmota, základné využitie, úplne základný nástroj a keď chcem ísť, tak čo vlastne keď chcem ísť už robiť, tak čo vlastne potrebujem. Potrebujem hmotu, nejaký jednoduchý nožík, napríklad kancelársky, akrylový valček a môžeme začať. Samozrejme nejaká tá podložka. Takže k prvej časti by toto bolo z mojej strany všetko. Ak chcete začať už v ďalšej časti sa pustiť do práce a do nejakých základných figlov, tak si skúste zabezpečiť aspoň pár kúskov hmoty, minimálne nejaké 2, 3, 4, aby ste mohli skúsiť pracovať. Pripravte si nejaký nožík, ako som spomínala, buď valček alebo úzku sklenenú fľašu, napríklad z olív a nejakú jednoduchú podložku. Ak máte strojček na cestoviny, ktorý som nespomínala, pripravte si aj ten. Ak ho nemáte, tak nemusíte ho teraz zháňať. Ja vysvetlím neskôr jeho výhodu. Takže prajem pekný deň a budeme sa počuť v ďalšej časti.